Ahoj, ja som LPS Stará, vítajte v mojom videu LPS o Blisse, časť 1. Blissa, vstávaj. Čo sa deje, mami? Idem zaplatiť ten dom. Fakt sa ideme presťahovať. Blissa, už som to s tebou rozoberala miliónkrát. Musíš to pochopiť, že sa ideme presťahovať do iného domu. Zaplatila som ti aj školu, ale ja sa nechcem rozlúčiť s mojimi kamarátmi. Blissa, už som to zaplatila a musíme tam ísť. Inak sa nedá. Tak dobre. Tak ahoj, Blissa. Ahoj, mami. Čo ti povedali? Dom je už zaplatený a povedali mi, že zajtra tam máme ísť. Doniesli, že už sú tam aj presťahované veci. Na ďalší deň. Blissa, poď už do auta a nespí už toľko. Dobre, mami. A rýchlo sa prezleč, nemáme čas. V aute. Tak ideme, Blissa. Pozri, to je LPS mesto. Tak, Blissa, toto je náš nový dom. Je nádherný. Jedno. Som hladná, idem sa najesť. Pozrime sa, čo tu máme. Dobrú chuť. A jedz normálne, nemľaskaj. Dobre. Mami, idem si ľahnúť, zajtra je predsa škola. Macko, ten je nádherný. Dobrú noc. Dobrú noc. Na ďalší deň v škole. Žiaci, toto je vaša nová spolužiačka Blissa. Pozdravte ju. Ahoj, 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 ahoj. Čau, čau. No, Blissa, sadni si tu do prvej lavice. Ahoj, ja som Vločka. Ahoj, teší ma, ja som Blissa. Už počúvaj. Cez prestav. Och, Blissa, si veľmi zábavná. Aj ty. Budeme asi najlepšie kamošky. No, tak ja už musím. Tak zajtra, hej? Ahoj. Ahoj. O pár dní neskôr. Blissa, to bol iný problém. Si to pamätám. A vieš, čo nám dala peťky? To bola Jana Švanda. Nuž, čo budeme robiť? Neviem. Och, Zajdeme do kina? nie. Mama mi dá peniaze. Ja už musím ísť asi domov. Tak zajtra v škole? Dobre, príď po mňa. Dobre, čau. Alebo sa stretneme tu na lavičke. OK, čau. Čau. Pokračovanie na budúce. Ahoj. Ahoj.